Sympózium začínalo svoju históriu v penzióne v Dudinciach a postupne sa presunulo do Park hotela v Hokovciach, ku ktorému prináleží aj objekt zrenovovaného kaštieľa. Každoročne sa na tomto podujatí stretávame s množstvom kvalitných prác od vynikajúcich umelcov z 9 krajín Európy vrátane Slovenska. Túto jeseň do Dudiniec zavítalo 21 maliarov a 6 sochárov. Niektorí tu už síce boli, no väčšina sa s Hontom stretla po prvýkrát. Hneď na začiatku sa nevyhnutnosťou teda stala návšteva Hokovských viníc, kde okrem naberania inšpirácie vznikol priestor i pre výmenu skúseností a vzájomné zoznámenia sa výtvarníkov. Ako sa vyjadrila kurátorka výstavy Mária Grígerová, umelci aj v tomto ročníku prekvapili mnohými technikami a farebnosťou. Sú tu rôzne posolstvá, vnímanie reality, či už je to realistické alebo abstraktné. Takisto aj tie techniky, ktorými sa snažia zaujať pohľad diváka. Symbolika diel je veľmi výrazná, ale vždy nechávajú divákovi priestor, aby rozvíjal vlastnú fantáziu a diela mohol dotvoriť. Inšpirovala ich táto okolitá príroda. Jeden deň boli malovať aj na Starej hore v Sebechleboch, takže vždy v tých dielach dýcha tá atmosféra tohto kraja, čo je, myslím si, veľkým oživením a propagáciou nie len na tom samostatnom sympóziu, ale potom aj ďalej, keďže tie obrazy stadiaľto si oni odnášajú a vystavujú, takže svojím spôsobom propagujú celkovo tento kraj. Na Sebechlebskej Starej hore umelci navštívili múzeum a malebné viničky, pre ktoré sú príznačné kamenné vínne pivnice so stabilnou celoročnou teplotou do 10 stupňov Celzia. Výklad pani Cipcerovej a okolité prostredie sa odrazili aj v tvorbe ukrajinského maliara Vasila Becu. Je tu taká zaujímavá hontianská krajina, ktorá je mi veľmi blízka, pretože bývam v Užgorode, máme tam aj kopci, aj rovninu, aj vlastne sa robí aj víno. Krásne počasie, slnko, takže inšpiráciu netreba bolo dlho hľadať. Vidíte vonku a máte to. Bola pekná exkurzia do Sebechleby Stará hora, kde je skanzen Viníc, ktorý je funkčný aj na dneska, takže tam prídem ako na sviatok každý rok, som už bol tam tretíkrát a každý raz donesem také nové námety. Týždňové sympózium vyvrcholilo slávnostnou vernisážou dokončených diel. Návštevníci predajnej výstavy sa v sále Hokovského kaštieľa mohli presvedčiť o skutočne širokej škále použitých výtvarných techník. Svojím temperamentom zaujal Sergio Bacao z Portugalska, ktorý už 8 rokov pôsobí na Slovensku. Pri mojej tvorbe ma motivuje reklama a životné prostredie, tam, kde žijú ľudia, ako žijú. No a figury z reklamou a tak ďalej. Majiteľ hotela Park a kaštieľa v Hokovciach, Štefan Píry, počiarkuje význam sympózia, ktorého hnacím motorom do budúcnosti má byť vytvorenie stálej expozície výtvarného umenia v Hokovskom kaštieli. By sme chceli tu v kaštieli urobiť stálu expozíciu výtvarných umení, diela maliarov a z celého vlastne Európy alebo aj z celého sveta. Toto je vlastne základným našim cieľom týchto maliarov pozývať každý rok ku nám a dúfam, že čím ďalej, tým viacej maliarov príde do tohto nášho regiónu Hont a takisto vlastne chceme takú kultúrnu pamiatku urobiť pre región Hont, že kedy tu sa schádzali maliari a tvorili tu vlastne za ten týždeň, ktorí prídu, vytvoria určité diela, ktoré potom niektoré z nich zostanú vlastne tu v areáli hotela Park. Pre Krupinskú televíziu Peter Golembiovský, Dudince.